Toto vysvetľujem každému zákazníkovi. Ušetríme si čas a teraz sa poď so mňou na to pozrieť. Máš variantu, kde môžeš dať kamery do jednoho reku. Do toho reku sa ti vojde aj UPS záložný zdroj, batéria, záznamník, vyväzovacie panely, police, switch a zásuvková lišta. Tento rek bez UPS a bez záznamníku a bez switchu ťa vyjde na 200 €. Záložný zdroj ťa vyjde na 300 € a NVR a switch plus minus 270 €. Tento záznamník je na 8 kamier. Ty k nemu môžeš od tohto reku natiahnuť 4 kamery a kamery máš od 150 €. Dvojky 150 €, 4 megapixelové 200 €, viac megapixelový s väčším prísvitom 350, 300 až 350 € hore. K tomu máš takýto prídavný límec, ten stojí 15 až 20 €. Môžeš ho tam mať, nemusíš ho tam mať. Je to na tebe. Je vodotesný, nezatečie ti tam voda, tým pádom ti nevyskratuje kameru. Je to na tebe. UPS zdroj nemusíš mať, ale môžeš. Keď ti niekto vyhodí elektriku, záznam stále beží. Dá sa nadimenzovať, podľa toho, akú dáš kapacitu batérie, podľa toho ti toľko vydrží. 75 A batéria ti vydrží približne 10 hodín. Druhá varianta, ktorú ponúkam zákazníkom, je o niečo lacnejšia, ale tiež kvalitovo dobrá. Pozri sa, miesto reku dáš montážnu krabicu, tá má rozmer 500 x 400 cm x 16. Do tej krabice nemusíš dávať žiadnu policu, žiadny vyväzovací panel, žiadnu zásuvkovú lištu, tým ušetríš, dáš tam nejakú trojzásuvku. Krabica ťa vyjde na 60, trojzásuvka na 10 a dáš tam len na také skrutky NVR záznamník switch, ten ťa vyjde 270. A ďalej pokračuješ tak ako v predchádzajúcej variante. Kamery od 150 € po 350, prídavný límec 15 až 20 €. Kabeláž má zhruba 70 centov za meter. Je to na tebe, ktorú variantu si vyberieš, ale do tejto už je komplikované dostať záložný zdroj. Takže keď ti vypadne elektrika, síce si ušetril, ale nemáš záznam.